Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal Netradične TV. V dnešnom videu si povieme o hráčovi, ktorý vystrieľal nečakaný titul a poslal do úzadia aj Bayern Mníchov. Poďme na to. Dnes tu máme ďalšie pokračovanie vašej obľúbenej rubriky Jedno sezóna hviezda. Po dieloch o Michuovi a Santa Cruzovi, ktorí obaja hviezdili v Premier League, tu tentokrát máme jednu sezónu hviezdu Bundesligy. O čom bude dnešné video? Prv si našu hviezdu predstavíme, povieme si o nej základné údaje, ďalej sa pozrieme na jeho futbalovú kariéru pred zažiarením, potom si rozoberieme tú jednu, no fakt, že brutálnu sezónu, pozrieme sa na obrovský, nečakaný úspech, ktorý svojimi výkonmi vystrieľal, no a nezabudneme ani na to, ako to celé dopadlo. Edinaldo Batista Libanio. Toto meno vám asi veľa nenapovie. No ak poviem Grafit, už vám to asi niečo hovorí. Grafit je bývalý brazilský útočník, ktorý sa narodil 2. apríľa 1979 v brazilskom Jundiaí, nachádzajúcom sa v štáte São Paulo. Grafit pochádza zo skromných pomerov, v mladosti to bol podomový obchodník, jeden z tých, čo vám zazvoní a ponúka vám rôzne drôtené metly, alebo sa chce len porozprávať. Grafit ale predával tašky do odpadkových košov. Našťastie sa ale všetko vyvinulo oveľa krajším smerom. Nebola to ľahká cesta a už vôbec nie nejaká raketová, veď svoj prvý profesionálny kontrakt získal až v 20 rokoch, keď podpísal zmluvu s brazilským Matoense. V tomto klube pobudol len krátku dobu a odišiel do Ferroviárie, kde bol len po sezóny a upísal sa Santa Cruzu, tedajšiemu účastníkovi brazilskej série A. Grafiteho 5 gólov však klubu nepomohlo udržať sa v najvyššej súťaži, no a Grafit si vybojoval prestup do Grêmia. To už je aj pre mňa, ale aj pre vás, trošku známejší brazilský celok. Toto spojenie však nebolo veľmi úspešné, a to najmä kvôli vážnemu zraneniu Grafita. Nasledovalo hosťovanie späť v Santa Cruz a neskôr pobyt v Južnej Koreji, v klube Anyang LG Cheetah, teraz už FC Seoul. Ani toto spojenie absolútne nevyšlo a Grafit sa po krátkej dobe vrátil naspäť do Brazílie. Tam po ňom siahlo Goiás a urobili veľmi dobre. Grafit vytvoril ofenzívny trojlistok s Dimbou a Araujom a pomohli Goiás dostať sa na 9. miesto v série A. Grafit prispel 12 gólmi a stal sa najlepším hráčom na svojej pozícii. To okamžite prilákalo brazilské veľkokluby, no a po Grafite mu siahlo, nazvime to rodné São Paulo. To už sme v roku 2004. Grafit má 24 rokov, na profesionálnej úrovni hráva len 4 roky a stihol by už vo viacerých kluboch. Dokonca pôsobil aj v Južnej Koreji a teraz prestupuje do jedného z najväčších klubov v Brazílii. São Paulo prežil Grafit úspešné obdobie, ale nebolo to tak úspešné, aby som si povedal, OK, veď tento hráč prežil viac ako len jednu úspešnú sezónu. Veď ukážme si to. 80 zápasov dá 26 gólov na útočníka, no nič extra, ale celkovo sa to hodnotí pomerne úspešne. S klubom získal 3. Copa Libertadores a taktiež so São Paulom porazil vo finále majstrovstiev sveta klubov Liverpool. Južná Amerika bola pokorená, nové výzvy čakali v Európe, no veľké kluby to neboli. Nemali dôvod po ňom siahnuť. No taký nováčik Ligue 1, Le Mans, v ňom videlo možnosť do útoku. A tak sa tento brazilský dlhaň v januári 2006 sťahoval do Francúzska. V jeho prvej celej a zároveň aj poslednej sezóne v Ligue 1 sa stal najlepším strelcom francúzskeho klubu, keď strelil 12 gólov. Ono, zas nič moc, ale keby sa pozrieme na tabuľku najlepších strelcov Ligue 1 z tejto sezóny, tak 12 gólov stačilo na 5. miesto. Celkom biedná vizitka Ligue 1. Už keď som načrtol tému Ligue 1, trošku odbočím. Je pre vás francúzska najvyššia súťaž úplne top, alebo ste jedným z tých, ktorí to volajú farmárska liga? Napíšte do komentárov, celkom ma to zaujíma. Ale späť ku Grafitemu. Ten strelil v prepočet 26% ligových gólov Le Mans, ktoré v tejto sezóne skončilo 12. a to už opäť láka pozornosť. Predsa len, Le Mans nie je niečo extra a ak strelíte v takom klube 12 gólov, asi máte naviac. Tak aj bolo. A Grafit sa opäť na pomyselnom rebríku posunul o stupienok vyššie, keď na konci sezóny 2006-2007 prestúpil k Vlkom z Wolfsburgu. Len podotýkam, že v čase prestupu mal Grafit už 28 rokov a ešte stále neprežil tú jednu parádnu sezónu. Približíme si trošku situáciu u Vlkov. Aj napriek vlastníctvu Volkswagenom to vo Wolfsburgu nebolo optimálne. Stačí sa pozrieť na posledné umiestnenia Wolfsburgu pred príchodom brazilského útočníka. No práve Grafit sa stal takým talizmanom zostupu Wolfsburgu. Ročník 2007-2008 nebol ten, ktorom Grafit zažiaril. Ale nebolo to ani úplne zlé. Stal sa opäť najlepším strelcom klubu. Taký Džeko, ktorý prišiel v tej istej sezóne z Teplíc, sa na strelca z Brazílie nechytal. Celkovo strelil Grafit 11 gólov, ktorým pomohol Wolfsburgu k 5. miestu. 11 gólov však nebolo v Bundeslige nič výnimočné. Tu sa dávalo gólov oveľa viac. A aj náš slovenský
hrdina Stanko Šesták, ich strelil v tomto ročníku viacej, a to hral za Bochum. Grafit však svojimi gólmi dopomohol peknému umiestneniu a poslal Wolfsburg do Európy. Sezóna 2008-2009. A konečne sme tam, kde sme chceli byť. V najlepšej sezóne histórie Wolfsburgu a najlepšej sezóne Grafitého v celej jeho kariére. Tu musím spomenúť príchod Zvezdana Misimoviča, ktorý bol jednou z ďalších kľúčových postav historického úspechu Wolfsburgu. Vlci nevstupovali do sezóny ako nejaký favorit, no 5. miesto z minulej sezóny bolo určite dobrým odrazovým mostíkom. Ale že z toho bude titul? Fú, to nečakal nikto. Neverím tomu. Áno, Wolfsburg v tomto ročníku získal dosť prekvapujúco titul a určite ide o jeden z tých neočakávanejších titulov v histórii Bundesligy. Kľúčové postavy, tie, ktoré ťahali ofenzívu, som už spomenul. Misimovič, Džeko a náš Grafit. Táto trojka bola pre obranu supera najväčšou hrozbou, ale z kľúčových alebo tých známejších hráčov, ktorí hrávali za Wolfsburg a boli neoddeliteľnou súčasťou základnej jedenástky, bol aj napríklad Andrea Barzagli, ľavý obranca Schäfer, brankár Diego Benaglio alebo strední záložníci Genter a Josue. Spomeniem aj československých zástupcov. Peter Pekárik odohral v 17 zápasoch 1145 minút, no a Jan Šimunek 1287 minút. Späť ale ku Grafitovi. Ten odohral v tejto edícii Bundesligy 25 zápasov z možných 34, ako to je v Bundeslige. No počas týchto zápasov strelil, a teraz počúvajte, 28 gólov. Viac ako gól na zápas. To bol blázon, a to už mal 29 rokov a na konci sezóny oslavoval 30. Úplne famózne čísla. A to si berme, že keby kvôli zraneniu a suspendácii nechýbal 9 zápasov, koľko by tých gólov dal pre Boha. No ale keby. Gól nedal len v 7 zápasoch, do ktorých nastúpil, čiže sa presadil v 18 zápasoch a dokopy v nich strelil tých spomínaných 28 gólov. Viem, video je o jednom hráčovi, ale chcem trošku vojsť aj do úspechu Wolfsburgu, kde musím spomenúť Edina Džeka. Ten dal v 32 zápasoch 26 gólov. Celkovo tak táto dvojica dala 54 gólov. To je totálny úlet. A obaja títo hráči obsadili v tabuľke strelcov prvé, respektíve druhé miesto. To tejto dvojici konkuroval, ako tak, bol ešte Mario Gomez. No ten dával Stuttgarte góly sám. Ale nájsť takúto dvojicu útočníkov v klube, no to sa tak často nestáva. Táto dvojica strieľa dokonca viac gólov ako legendárne zoskupenie Bayernu Gerd Müller a Uli Hoeneß zo sezóny 1971-72. Tí strelili v úvodzovkách len 53 gólov. 40 z nich dal Gerd Müller. Aj táto skutočnosť pasuje Grafita a Džeka do role jednej z najlepších ofenzívnych dvojíc nielen v rámci Bundesligy. Táto dvojica spolu hrávala prevažne v diamantovom rozostavení, pod ktorými sa pohyboval práve Misimovič, ktorý v tejto sezóne zaznamenal 20 asistencií. Ďalšie šialenstvo, ktoré ale pokoril De Bruyne, keď dal asistencii 21. No povedzme si, ak sa vám stretne v týme taká trojica, súperi nemajú šancu. Dlho to ale nevyzdralo na titul. Wolfsburg bol v 18. kole ligy až na 9. pozícii, no chytili parádnu šnúru víťazstiev a po 26. kole, v ktorom porazili Bayern vysoko 5-1, boli už prví a toto miesto si udržali až do konca sezóny. Ináč, ak sme už pri tom zápase, schválne si pozrite, čo tam vytrelil Grafit. Solo cez dvoch hráčov, položenie brankára na zem, ďalšia dvojica hráčov pred ním, celkovo tak mal okolo seba 5 hráčov a on im dal gol petičkou. No proste nádhera, nechápačka riadna. Aby som to nejak uzavrel a zrekapituloval. Tak Wolfsburg vyhral titul a celkovo Grafit v celej sezóne, upozorňujem, strelil v 31 zápasoch 35 gólov a pridal 10 asistencií. Právom sa tak stal hráčom roka v Bundeslige, tu veľmi nebolo o čom. Ako to už ale býva zvykom, bola to tá jediná a životná sezóna brazilského útočníka. Takúto famóznu sezónu už tento hráč nikdy nezopakoval. Veď ale do sezóny 9-10 už vstupoval ako 30-ročný, takže pomalý vzostup, jedna sezóna na vrchole a postupný úpadok. Nasledujúcu sezónu nezačal nejak zle, dokonca pri svojom debute v Lige majstrov strelil hat-trick, no už to nebolo to, čo v predchádzajúcom ročníku. V 30 zápasoch Bundesligy strelil už len 11 gólov, pridal 3 asistencie a síce jeho parťáci podali slušné výkony, Džeko bol s 22 gólmi najlepší strelec Bundesligy, no a Misimovič zaznamenal 15 asistencií, už to proste nestačilo. A Wolfsburg skončil až v 8. v lige. V Lige majstrov to nebol tiež úspech a v skupine s Manchester United, Bešiktášom a CSKA skončili Vlci až na 3. mieste. No a v Európskej lige nestačili na Fulham. Ďalšia sezóna bola pre Grafita už len s 9 gólmi a po nej navždy odišiel zo svetového futbalu. Chcem urobiť krok vpred a zabezpečiť moju rodinu na život po futbale. Chcel by som poďakovať za 4 roky tejto nádhernej krajine a klube. Špeciálne ďakujem patrí Wolfsburgu, v ktorom som zažil najvýznamnejšie momenty futbalovej kariéry.
Nasledovali teda pôsobenia v exotických krajinách, Spojených arabských emirátoch, v Katare, no a svoju kariéru ukončil grafit v rodnej Brazílii, v klube, v ktorom už pôsobil, v Santa Cruz. Kariéru však ukončil len v januári tohto roku, čiže len nedávno. Aktuálne má grafit 39 rokov. Moje meno je Vilko a dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, hod tam like, daj nám odber a nezabudni sledovať aj môj Instagram. Hovorím ti nazar.